Dobrý deň, vítajte pri sledovaní športového súhrnu internetového portálu Patriot.sk. Začíname volejbalom. Domáci vysokoškoláci privítali pred blížiacim sa play-off Starú Ľubovňu. V športovej hale SPU pokračovala nadstavba v mužskej volejbalovej extralíge v skupine o 5. až 10. miesto. Nitra privítala v 4. kole súpera zo Starej Ľubovne. Domáci celok bol v role mierneho favorita, ale hneď od úvodného setu sa hralo vyrovnané stretnutie. Domáci sa nevedeli dostať do optimálneho tempa, čo hostia využili a ujali sa vedenia v zápase. V druhom sete pokračovala Stará Ľubovňa v lepšej hre za sieťou a vďaka dobrému podaniu vyhrali aj druhý set 19-25. V treťom sete sa snažili ešte domáci vysokoškoláci stretnutie zdramatizovať, ale hostia záver setu zvládli a porazili tak Nitru ľahko 0-3. V prvom rade musím pogratulovať súperovi k zaslúženému víťazstvu, lebo dneska bol samozrejme lepší a nebudem sa ani vyhovárať, ale jednoducho sme museli nastúpiť v inom zložení, ako sme boli zvyknutí po minulé týždne, lebo jednak nám jeden hráč, v podstate Matej Hukel, prestúpil do konkurenčného klubu a ďalší traja hráči neboli či už zo zdravotných alebo osobných dôvodov prítomní na zápase, čo dá sa povedať dostatočne poznamenalo jeho priebeh. Ale napriek tomu všetkému si myslím, že sme mali dôstojnejšie reprezentovať a podať úplne iný výkon. Nitra nastúpila už bez Mateja Hukela, ktorý pred blížiacim sa play-off posilnil celok STU Bratislava. Zohral tento fakt rolu na jasnej prehre domáceho celku? Ale samozrejme, tie väzby sú jasné, lebo on 7 rokov pôsobil v tom klube, tam tá zohratosť a to fungovanie je jasné. To znamená, že museli sme niektorými vecami trošku tak improvizovať, ale neválal by som to na to, že tu on nie je, ale hlavne ma mrzí a som nespokojný veľmi s prístupom hráčov, pretože toto nie je super, ktorý by nebol zdolateľný aj v slabšej zostave, ale jednoducho tá koncentrácia a príprava na ten zápas jednotlivcov asi nebola na dostatočnej úrovni. V ženskej extralíge cestovali hráčky UKF Nitra do Spišskej Novej Vsi. Domáce hráčky začali lepšie a ujali sa vedenia 2-0 na sety. UKF Nitra potom vďaka zlepšenej hre vyrovnala na 2-2 a o zápase sa rozhodlo až v tiebreaku. V ňom bol úspešnejší domáci celok a porazil Nitru 3-2. Líder priebežného hodnotenia KOP Nitra musel odložiť domáci zápas proti Pezinku pre chorobu v mladom kolektíve Nitry. Nitrianske futsalové Bčko sa predstavilo v prvom domácom zápase v tomto roku. V Open League privítala Nitra Ružomberok. V mestskej športovej hale pokračovala Open League ďalším kolom. V ňom futsalisti Nitrianskeho Bčka privítali súpera z Ružomberka. Hostia pricestovali v oklieštenej zostave, pričom na lavičke mali iba jedného striedajúceho hráča. Zápas sa začal vo vyrovnanom tempe, ale postupne s časom pribúdali góly do bránky hostí. V polčase svietil stav 7-2 pre Nitru. V druhej časti už domáci prevzali kontrolu nad stretnutím a stanovili na konečných 16-4 pre nitrianske Bčko. V dnešnom zápase si myslím, že súper pricestoval v oklieštenej zostave. Výsledok hovorí jasne o tom a hrali sme dobre, dá sa povedať, že výhra zaslúžená. V závere stretnutia mali už domáci niekoľko gólový náskok a tak si vyskúšali aj hru o jedného hráča naviac. No však skúsali sme si to do ďalších zápasov, ktorých môže byť ten výsledok o gólik o dva, kde to budeme potrebovať, takže dali sme z toho tri pekné góly, takže dá sa povedať, že sa nám to podarilo a sme s tým spokojní. Nitrianske basketbalistky pokračovali 16. kolom. Nitra prípadným víťazstvom mohla poskočiť na druhú priečku. V mestskej športovej hale na Klokočine sa v 16. kole stretli tabulkoví susedia a tak sa očakávalo vyrovnané stretnutie. Hráčky Prešova pricestovali do Nitry s jasným cieľom a to dotiahnuť sa bodovo práve na tretiu Nitru. V úvodných minútach sa hral vyrovnaný basketbal. Domáce hráčky sa až v závere druhej štvrtiny dostali do dvojbodového náskoku. Po veľkej prestávke Nitra zlepšila prihrávku a aj koncovku a dostala sa tak do výraznejšieho vedenia. O všetkom rozhodol záver stretnutia, keď domáce hráčky ešte minútu pred koncom viedli 68-67. Borovičková nedokázala premeniť ponúknuté trestné hody, čo Prešovčanky potrestali záverečným košom. Domáci tréner reagoval oddychovým časom, ale za 9 stotín sa už prekvapenie nekonalo. Veľmi ťažko sa mi hodnotí celkovo zápas momentálne, minútu po zápase. Zápas, ktorý bol vyhratý a prehrali sme si ho v závere.
Bohužiaľ, stalo sa, prehrali sme s dobrým súperom. Vrátili nám tú prehru, ktorú my sme mu uštedrili v domácom prostredí. My pokračujeme ďalej, ideme ďalej. Jedna prehra nás zlomiť nemôže. My nie sme tým o jednom zápase, my sme tým o celej sezóne. Na zápase bola prítomná aj slovenská tenisová reprezentantka Dominika Cibulková. Čo priviedlo úspešnú tenisku do Nitry? Som pozrieť a pozvoliť moju najlepšiu kamošku, Broňu Borovičkovú, takže vlastne kvôli tomu som prišla. My sme mali predtým bývalého spoločného kondičného trenera a tak sa s ňou sa poznáme, lebo sme spolu trénovali basketbal, ako je vlastne úplne iná hra ako tenis, a bolo to super, sa mi to páčilo veľmi. Verím, že som neprinesla smolu, ja prídem rada Broňu pozbudiť každý krát, keď to bude dať, keď budem doma, ale hovorím, dneska to nevyšlo, strašná škoda. Pri basketbale ostaneme aj naďalej. V prvej lige žien Západ privítala Nitra Supera z Piešťan. Do polovice stretnutia sa hral vyrovnaný basketbal, ale po prestávke už dominovali súperky. Piešťany napokon porazili Nitru 56-85. Juniori v skupine o 1. až 12. miesto privítali Spišskú Novú Ves A. Úvod patril domácemu celku, keď dokázal so súperom držať krok. O všetkom rozhodla 3. štvrtina, ktorú vyhrali hostia 17-34. V poslednej časti už hostia nedovolili domácemu celku dostať sa do výraznejšieho tlaku. Nitra napokon podľahla Spišskej 56-80. Nitrianske florbalistky čakalo náročné dvojkolo. V 13. kole neúspeli na palubovke Dragons Bratislava, keď domácemu celku podľahli vysoko 10-5. Hráčky DFA Nitra po neúspešnom výsledku v Bratislave chceli na domácej palubovke v priamom zápase o druhé miesto poraziť Žilinu. Úvod zápasu patril hostujúcim hráčkám, ktoré vďaka rýchlym gólom sa dostali do vedenia. Nitra ešte do prestávky znížila na 2-4. V druhej časti mali viacerí domáce hráčky, ale hostujúca obrana inkasovala iba jeden gól. V tretej časti prevzali kontrolu nad zápasom hráčky Žiliny a 4 gólmi rozhodli o víťazstve 3-8. Dnešný zápas o druhé miesto v tabulke dopadol podobne ako v Žiline, kde myslím si, že dve tretiny sme mali navrch. Tá druhá tretina bola strašne zlá z našej strany. Nitra nás zatlačila a nepremenila veľa vyložených šancí. V bránke nás podržala brankárka Mládenková. No a v tretej tretine po trošku zvýšenom hlase dievčatá pochopili, že ide o veľa. V tejto základnej časti, aby sa hralo v play-off doma, tak pristúpili k zápasu. Môžem povedať, že asi k tomu výsledku prispela aj zmena na brankárskom poste Nitry, kde nastúpila do brány hráčka, keďže zdravotné problémy brankárky to nedovolili. Boli sme slabšie v zostave, ale to nebránilo v tom, aby sme prehrali. Neviem, hľadali sme sa na ihrisku, šance sme mali také, že čo sa musí využiť. Keď ja neviem, z čoho chceme dať gól, keď z takýto šanci nie. Musíme sa dať dokopy, musíme si to dať do hlavy, čo sa stalo, aké chyby sme, hlavne individuálne, aké sa robili, a musíme sa dať dokopy a dať si to hlava, aby sme na budúce ešte chyby nespravili. Chcete, aby sme priniesli výsledky aj z vašeho športu? Kontaktujte nás. redakcia@patriot.sk. To bola posledná informácia. Ja sa s vami lúčim a teším sa v ďalšom vydaní.